Veľmi pekne ďakujem. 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 Takže dobrý deň. Chcel by som povedať, že pozitívne hodnotím krok Slovenského zväzu badmintonu založiť sieň slávy a uctiť si najvýznamnejšie osobnosti nášho športu tým, že ich uvedieme do tejto siene slávy. Prvý z nich je dnes pán Jaroslav Kozák a myslím si, že je to jednoznačne správna voľba. Dobrý deň, pán Kozák. Vy ma poznáte celý život, ja vás registrujem posledných 35 rokov. Pamätám si na naše prvé spoločné stretnutie, keď som ako 10-ročný chlapec prišiel na tréning ešte na štadión Lokomotívy. Vy ste natiahli ruku ako na taký high five a povedali ste mi, nech po nej udriem najväčšou silou, ako viem. Tak som tak spravil a povedali ste, že OK, s teba niečo bude. Pána Kozáka som stretla ešte na základnej škole, kde bol riaditeľom školy. Raz prišiel na tréning badmintonu a uvidel ma. Videl tú moju šikovnosť, tú moju dravosť, tú moju rýchlosť. Snažil sa, že by som pri tom športe zostala. Že on ma trénoval niekedy dávno, ja som začínal vlastne u neho. No, zažil som toho dosť. Vlastne od začiatku dá sa povedať, že bol som veľmi blízko pri tom, keď zakladal na Slovensku badminton a potom dlhé roky spolu sme aj hrávali. Potom som sa odsťahoval do Bystrice a tam som zasa rozbiehal badminton a mám jednu nádhernú príhodu. Celý život, keď sme aj sa stretli vo finále v nejakých turnajoch, ešte v Košiciach v začiatkoch, nikdy som nad ním nevyhral. Prišla Žilina pred 10 rokmi, turnaj veteránov, ako je tento dnes. A Jaro tam bol aj s kompletnou výstrojou, ja som prišiel sa pozrieť len tak na akciu. Jaro prišiel za mnou a hovorí: Piťu, poď baviť, budeš mať striebornú medailu. A viem, prečo striebornú? No tak keď ma porazíš, tak aj zlatú. Tak som si požičal kecky, oblečenie, aké také som mal, takú raketu a išli sme hrať. No a predstavte si, že prvýkrát v živote som Jara Kozáka porazil. V závere svojej badmintonovej kariéry. A to je nádherný pocit. No a on mal taký psychologický ťah, že keď sa blížil nejaký turnaj, tak obchádzal po jednom rôznych ľudí, vrátane mňa. A každému povedal: sledujem ťa už 3 týždne a stále si lepší a lepší a tento turnaj prerazíš. Hej, takže vlastne keď sme prišli na turnaj, tak nás tam bolo niekoľko, ktorí si mysleli, že ho idú vyhrať, lebo si mysleli, že samozrejme, že to hovoril len im. Vďaka nemu som sa dostala na športové gymnázium, kde som mohla trénovať ráno, večer, niekedy aj po obede. Neskôr som sa dostala do reprezentácie. Chodila som na zahraničné turnaje, ale nebyť pána Kozáka, ktorý zabezpečoval finančné prostriedky, či už pri sponzoroch alebo iným spôsobom, som mohla chodiť na tieto turnaje, za čo mu veľmi pekne ďakujem. Spomienky s pánom Kozákom sú krásne. Niektoré neboli krásne, samozrejme. Väčšina bola krásnych. Či už sme spolu boli 2 týždne v Taliansku. Bol to krásny zážitok. Takže pán Kozák, on celý život hral ten badminton, čiže vedel prečítať ľudí, vedel mi poradiť, ako mám hrať, ako mám vnímať toho človeka, čo si mám všímať. Takže klobúk dole, že ešte aj už keď mal viacej rokov, ešte ten badminton hral, aj proti sebe sme hrali na tréningoch. Takže veľký zážitok. Jaro Kozák bol jedným z 2 ľudí, ktorí sa pričinili o vznik súťažného badmintonu na Slovensku. Druhým z nich bol pán Cyril Konečný. Jaro Kozák bol vynikajúci, úspešný hráč, dlhoročný, úspešný tréner a vedúci doteraz najlepšieho, najúspešnejšieho klubu Lokomotíva Košice. A taktiež bol dlhoročný zväzový funkcionár. Všetci z prítomných vieme, že ste vychovali veľa
majstrov Československa, veľa majstrov Slovenska, veľa reprezentantov. Možno menej z prítomných vie, že ste veľa ľuďom pomohli v osobnom živote, so vzdelaním, v športovom živote. A preto si myslím, že táto jeho voľba uviesť ho dnes do Siene slávy je jednoznačne správna a ja si dovolím mu k tomu zagratulovať. A ináč, za dávnych čias, to som videl, jednu takú stávku on robil, že badminton ešte nebol nejak príliš známy a nejakí tenisti si mysleli, že hrať badminton to je úplne nič, hej. Takže prišli, že toto hneď zahráme aj my. Tak povedal, že dobre, že stavme sa. Že ja budem hrať na jednej nohe a on samozrejme na dvoch. 100 korún sa stavili a vždy ich vyhral. Hej, že proti tým tenistom na jednej nohe dokázal vyhrávať Jaro. A ešte jednu vec, poslednú asi poviem, že on vyhral majstra Československa kedysi v štvorhre, čo bol teda unikát, to akože v Košiciach bol ešte Ďuri Lenart, ktorý raz vyhral dvojhru a Jaro Kozák vyhral štvorhru. A vyhral to tak, že v živote s tým človekom nehral, s ktorým to potom vyhrali. Prišli na turnaj, zistili obidvaja, že nemajú s kým hrať. Ten chalan bol z Brna, hej, ten parťak jeho. Čiže ak mi niekto chce hovoriť, že pár musí byť nejaký hrozne zohratý a že to treba roky sa zohrávať, až potom budú dobrí, tak ja mu stále poviem, že Jaro Kozák a tento T-Tour sa volal ten druhý, tak vyhrali majstrovstvá Československa, čo vôbec nebolo triviálne vtedy. A vyhrali to tak, že prvýkrát hrali spolu. Žiadne zohrávanie. Zohrávali sa v tých zápasoch. A za tých vyše 25 rokov som si istý dnes a čím viac istejší, že ste síce jeden možno z najtvrdohlavejších, ale zároveň najláskavejších ľudí, akých poznám a viem, ako veľmi ste v živote pomohli mnohým ľuďom a to je to, čo si na vás najviac cením. A možno v mene týchto všetkých by som vám chcel veľmi pekne poďakovať a zároveň popriať ešte veľa všetkého dobrého, veľa šťastia, zdravia a nech sa takto na veteránskych majstrovstvách Slovenska stretávame ešte veľa rokov. Ďakujem. Želám mu ešte veľa zdravia, aby sa nám tu ešte veľakrát ukázal. Aby mu tá úžasná energia, ktorou tie dlhé roky ten badminton krmil aj svojím vtipným vstupom, ako bol aj tento, o ktorom sme hovorili, aby mu to vydržalo ešte dovtedy, kým mu to vydrží. A ja vám prajem veľa ešte zdravia. A ďakujem